Keď som mal 20 rokov, pracoval som v spoločnosti General Motors vo Wilmingtone v štáte Delaware a mladý linkový pracovník, ktorý pracoval oproti mne, sa ma spýtal: Tome, ak by si sa dnes náhodou zabil pri autonehode na ceste domov, išiel by si do neba? Povedal som, že neviem, či by som išiel alebo nie. On povedal: vieš, že Biblia učí, že to môžeš vedieť? Povedal: naozaj by ste to chceli vedieť? Povedal som: no chlapče, keby si to mohol vedieť, naozaj by som to chcel vedieť. A on mi dal verš z Biblie. Povedal: neviem, či veríš Biblii alebo nie, ale ak veríš, v knihe 1. Jánov list v 5. kapitole a 14. verši sa píše: toto je napísané vám, ktorí veríte v meno Syna Božieho, aby ste vedeli KNOV, že máte večný život. Nie budem mať, ale práve teraz môžem mať. A začal mi vysvetľovať, o čo ide. Rozprával mi o porušení Božieho zákona, o páde Adama a Evy do hriechu a o všetkých súvislostiach toho, čo je s dnešným svetom zlé. A ja som išiel domov a ľahla do postele a zakryla si hlavu, pretože som spala v izbe s 3 bratmi a nechcela som, aby videli, čo robím. Vedel som, že by sa mi smiali a posmievali a robili si zo mňa žarty. A poprosil som Pána Ježiša, aby prišiel do môjho srdca a zachránil moju dušu a dal mi úžitok z toho, čo pre mňa urobil na kríži na Golgote. Potom som sa obrátil a išiel spať. Na druhý deň som povedal Erniemu Hejbakerovi, mladému mužovi, ktorý sa so mnou rozprával, že som urobil to, čo chcel, aby som urobil. On sa spýtal, čo si urobil. Povedal som, že som požiadal Ježiša, aby prišiel do môjho srdca a zachránil ma. Pýtal sa, či to urobil. Povedal si, že to urobí, ale nepovedal som, že to urobí. Biblia hovorí, že to urobí. A znova mi ukázal ten verš. A ja som sa rozhodol, že ak mi to povedal Boh, verím, že budem veriť Bohu. A potom som zistil, že ide o to, či verím a nerobím alebo nerobím. Vysvetlil mi to o zákone. Boh dal Mojžišovi zákon na vrchu Sinaj a dal mu 10 prikázaní v 20. kapitole knihy Exodus a povedal: nezabiješ. Keď Ježiš vysvetľoval učeníkom, čo to znamená v Novej zmluve v knihe Matúš v 5. kapitole, povedal: teraz nás Mojžiš naučil, že nemáme zabíjať. Ale ja hovorím, že ak máš vo svojom srdci akýkoľvek hnev alebo akúkoľvek nenávisť či nepriateľstvo voči komukoľvek, už si vinný z vraždy. Naozaj? A on povedal, že teraz Mojžiš povedal, aby ste nescudzoložili. Ale ja hovorím, že aj keď len túžiš, alebo máš emocionálny pocit žiadostivosti, si vinný z cudzoložstva. A vysvetlil, že porušenie Božieho zákona navonok zabitím, alebo cudzoložstvom, alebo klamstvom, alebo krádežou, alebo všetkými ostatnými vecami, ktoré sú zahrnuté v zákone, dokonca aj myšlienka je rovnako zlá. A potom Jakub 2.10, ktorý bol nevlastným bratom Pána Ježiša, pokiaľ ide o Máriu a Jozefa, Biblia hovorí, že Jakub v Jakubovi 2.10 napísal: kto zachováva všetkých 10 bodov zákona navonok i vo vnútri a predsa poruší jeden bod, previní sa proti celému zákonu. Podľa neho teda stačí, aby som mal jednu zlú myšlienku a som diskvalifikovaný z neba. V skutočnosti to znamená, že človek by musel byť dokonalý a nikdy nezhrešiť. Keď Boh stvoril Adama a Evu, boli v stave ustavičnej dokonalosti presne ako Boh a presne ako Ježiš. Vedeli všetko, mali všetko, čo má Boh. A potom zhrešili proti Pánovi a stratili každý kúsok z toho. A Biblia hovorí, že skrze jedného človeka vošiel na svet hriech a skrze hriech smrť. A tak smrť prešla na všetkých ľudí, lebo všetci zhrešili. A potom apoštol Pavol vysvetľuje v liste Rimanom 3.19. Vieme, že všetko, čo hovorí zákon, hovorí tým, čo sú pod zákonom, aby sa naše ústa zastavili a aby celý svet spoznal ich vinu pred Bohom. Biblia nám nedala 10 ako rebrík, po ktorom by sme sa snažili vyliezť do neba. Dal nám ho ako zrkadlo, ktoré nám má ukázať, kto sme. A keď to Pavol vysvetľoval, povedal, že svet musí uznať, že je vinný. Teraz klesnite k listu Rimanom 33, a tam sa píše, že všetci zhrešili a chýba im Božia sláva. Priateľ, neviem ako ty, ale ja viem, že sa to týka aj mňa. Zhrešil som. Mal som veľa zlých myšlienok, mal som veľa zlých skutkov a bol som diskvalifikovaný od toho, aby som išiel do neba. Ale potom Biblia hovorí, že Boh chváli svoju lásku k nám tým, že keď sme ešte boli hriešni, Kristus za nás zomrel. Tam máme príbeh o Kristovi, ktorý prišiel na svet, aby sa narodil z panny.
Teraz je na tom dôležité to, že nedostal tú hriešnú prirodzenosť, ktorú mám ja, a tú hriešnú prirodzenosť, ktorú máte vy. Dávid totiž vysvetlil, že sa narodil a bol utvorený v neprávosti a povedal, že v hriechu ma počala moja matka. Takže malé dieťa Dávid bol hriešnik, keď sa narodil. A to je v Biblii pre mňa, aby mi pomohlo pochopiť, že aj ja som bol taký. Písmo hovorí, že všetky veci, ktoré sa stali tým ľuďom v starom zákone, sa im stali pre naše príklady alebo pre naše pochopenie. A Pán sa v celej Biblii snaží odovzdať posolstvo, že som hriešnik, a kvôli tomu Biblia hovorí, že odplatou za môj hriech je smrť, teda večná smrť, a to znamená oheň, ohnivé jazero, to znamená, že po smrti pôjdem do pekla, pretože jediné ďalšie miesto, kam sa dá z neba ísť, je peklo. Teraz prichádzajú zlé správy, mzdou za môj hriech je smrť, ale potom dobrá správa. Ale Božím darom je večný život. Teraz dar je niečo, čo dostanete bez toho, aby ste niečo urobili. A písmo hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Teraz nepovedal, že ktokoľvek vstúpi do cirkvi, alebo sa dá pokrstiť, alebo prestane robiť zlé veci, alebo začne robiť dobré veci. Jednoducho povedal, že ktokoľvek v neho uverí. A pokračuje po Jánovi 316 ten slávny verš: Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul a nešiel do pekla, ale aby mal večný život. Ale on hovorí, ale Boh neposlal svojho syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby bol svet skrze neho spasený. A kto verí v syna, nie je odsúdený, nepôjde do pekla. Ale ten, kto neverí, je už odsúdený. A tak tu písmo jasne hovorí, že bez Ježiša nemáme šancu dostať sa do neba. A Ježiš hlásal, že ja som cesta, pravda a život. Žiadny muž, žiadna žena, žiadny chlapec, žiadne dievča nepríde k Otcovi inak ako cezo mňa. Takže ak máte záujem ísť do neba, ak dokážete uveriť tomu, čo vám Boh hovorí v Biblii a budete podľa toho konať, môžete sa stať Božím dieťaťom. On zapíše tvoje meno do baránkovej knihy života, zapíše ťa a rezervuje ti miesto v nebi. Pamätajte, že v Biblii sa píše, že existuje kniha života. A meno každého, kto sa nenájde zapísané v knihe života, bude hodené do ohnivého jazera. Teraz to nechcete a ja tiež nie. A tak ak ste to ešte neurobili, dúfam, že si nájdete čas, aby ste otvorili svoje srdce, prijali Krista ako svojho osobného spasiteľa a odovzdali mu všetko a nechali ho, aby sa postaral o každý kúsok. A on príde do vášho srdca a Biblia hovorí, že keď príde do vášho srdca, preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením a všetko sa pominie. Hľa, všetko sa stane novým. Takže sa to zúži na to, že do neba sa dostaneme tým, že budeme veriť a potom budeme šťastní tým, že sa budeme správať. Musíte tieto dve veci oddeliť. Najskôr dostať Ježiša do obrazu, dostať ho do svojho srdca a odovzdať mu svoj život a nechať ho spasiť svoju dušu. Potom vám pomôže rásť a rozvíjať sa v kresťana, ktorý môže byť šťastný tým, že sa zbaví niektorých vecí, ktoré robíme a prevezme niektoré veci, ktoré nerobíme. A to je úžasná milosť, ktorú nám Boh dal. A ja by som vám chcel odporúčiť, aby ste ho prijali, pretože ako nám brat Mike predstavil na začiatku tohto videa, miluje vás a chce vás tam mať. A urobil to všetko preto, aby sa vám to podarilo. A tak, ak ho príjmete ako svojho záchrancu, zapíše vás, zapíše vaše meno do knihy. A keď prídeš prejsť do večnej bytosti, ktorú z teba urobil, tak tam budeš. A Boh sa o to postará za vás. Tak si to vybavme. Čo poviete?